Dámy a páni, ako všetci viete, presiahli sme hranicu 5000 odberateľov. Za čo vám všetkým moc ďakujem, som vám vďačný. Stále som v Rakúsku, áno, na dovolenke, čiže videá nejsú. Ale týmto vám chcem poďakovať k tej krásnej hranici 5000. A ako všetci viete, už v minulosti som jazdil na detskom bicykliku. Ale tento je ešte 10-krát menší. Čiže ideme na to a idem sa na tom naučiť jazdiť. Yeah! No poď, hyb sa. No. OK. Babka sa na mňa z diaľky pozerá. OK, už sa nepozerá. Šitný bicykel. Dobre. Takže dúfam, že vám to stačilo a uvidíme sa v budúcnosti pri ďalších videách. Prešiel som na tom až 2 metre, čo vám musí stačiť. Majte sa, go out. Čaute. Ak som sa dopočul, že vám to zrejme nestačilo, čo som spravil s tým bicyklíkom, že som jazdil. OK, v pohode. Keď ste také špiny a chcete ma donútiť, aby som si ubližoval ešte viac. Dobre, ak sa pokúsim s týmto malým bicyklíkom zísť túto detskú šmiklavku. Čiže budem úplne decko, super. A to sa zabijem, asi si niečo zlomím, ale idem na to. Pre vás spravím všetko. Tadá! Sorry, tak to bolo moc nebezpečné. Au. Aj tak som si udrel niektoré partie. Ale ja svoj život nechcem riskovať. Dobre, tak sa uvidíme na budúce. Čaute. Čaute. To je zase gogo. Takže vám to ešte stále zrejme nestačilo. Super. Takže rozhodol som sa poslednú vec spraviť najväčšiu. Ukradnúť tento traktor túto. Fakt neznámy, som sa rozhodol, že ho zoberiem. OK, ideme na to, idem sa na to pokúsiť. Takže majte sa. OK. To nemá rádio, ja v tom nejazdím.